Ahojte priatelia, volám sa Andrej Glezl a som spoluzakladateľ kliniky duševného zdravia Kalma. Naša klinika sa zameriava na starostlivosť o duševné zdravie detí aj dospelých. Jednou z oblastí, ktorej sa v Kalme venujeme, je psychodiagnostika. Je to odbor, ktorý sa zaoberá poznávaním psychických vlastností človeka, ako sú napríklad intelekt, pamäť, pozornosť, prítomnosť psychopatológie, schopnosť regulovať emócie, úroveň stresu a úzkosti či depresívne symptómy a mnohé ďalšie. Dnes sa rozprávam s magistrou Jankou Antoškovou. Janka je v Kalme odbornou garantkou pre klinickú psychológiu, pod ktorú spadá aj psychodiagnostika. Zostaňte s nami a dozviete sa, ako psychodiagnostika funguje a ako pomáha našim klientom lepšie spoznať ich mentálny zdravotný stav. Ahoj Janka. Ahoj Andrej. Čo je to psychodiagnostika, ako to funguje a prečo je dôležitá? Psychodiagnostika je vlastne taký proces poznávania určitých nejakých vlastností človeka, jeho stavov, charakteristík, čím je taký jedinečný, čím sa odlišuje alebo čím sa zhoduje s ostatnými. Je to vlastne taký proces merania týchto vlastností. Keď počujem slovo diagnostika v tom slove, že psychodiagnostika, tak mi to rovno evokuje nejaké lekárske procesy. Je tam nejaká odlišnosť medzi psychodiagnostikou a prípadne vyšetrením u lekára, psychiatra, ktorý je tiež lekárom? Môžeme začať možno tým, že v čom je to podobné. Podobné je to veľmi tým, že aj pri lekárskom vyšetrení a pri psychodiagnostike sa hlavne rozprávame s tým človekom. Takisto ho sledujeme, pozorujeme ho, ako sa správa alebo ako vyzerá. A v čom je to iné? Tak pri lekárskych vyšetreniach lekári používajú viacej také ako buď zobrazovacie metódy, techniky, alebo tam majú rôzne iné parametre, čo sa týka napríklad odberu krvi. Takže toto v psychodiagnostike nie je. A psychodiagnostika takisto používa také ako špecializované testové metódy, ktoré môže použiť iba psychológ a lekárni. OK, čiže ten rozdiel je hlavne aj v tom, že kto to vyšetrenie robí. Hovoríš, že psychodiagnostiku robí psychológ. Áno. Akýkoľvek psychológ, alebo je tam potrebná nejaká kvalifikácia? Môže ju robiť psychológ, buď keď je samostatne ako klinický psychológ, čiže má ukončené vzdelanie, má na to licenciu, alebo vyštudovaný psychológ, ktorý je pod garanciou nejakého klinického psychológa. Čomu to teda pomáha, keď človek prechádza procesom diagnostiky? Na čo to je dobré? Psychodiagnostika je veľmi dôležitá práve na to, aby sme vedeli, čo sa s tým človekom deje. Hej? Že napríklad, keď psychiater potrebuje zistiť bližšie, aké sú nejaké symptómy jednotlivých porúch, alebo niečo, čo sa nedá zistiť iba tým pozorovaním alebo rozhovorom, tak práve sa vieme na to bližšie pozrieť pomocou psychodiagnostických metód alebo celkového takého komplexnejšieho obrazu o tom človeku. Čiže viem, kebyže si to ja som si tak predstavil trošku, že je to ako keby také laboratórne vyšetrenie niektorých detailov, ktoré nevidí alebo nemusí vidieť lekár alebo iný odborník počas rozhovoru s klientom? Presne tak, hej, že to, čo si nevšimneme na tom vyšetrení alebo to, čo nie je priamo prístupné tomu pozorovaniu alebo rozhovoru, tak pomocou tých psychodiagnostických testov sa vieme ako keby hlbšie dostať do toho človeka a na základe určitých nejakých znakov to vlastne bližšie popísať, čo sa deje. Chcem sa opýtať, je nejaký rozdiel medzi psychodiagnostikou detí a dospelých? Rozdiel tam určite je pomerne významný tým, že u detí nemôžeme používať také isté metódy ako u dospelých, čiže majú tie deti svoje špecifika, prispôsobujeme im tam tie jednotlivé metódy, takisto sa viacej dbá na pozorovanie alebo pri hre ich sledujeme, takisto nás veľmi zaujíma kontext, z ktorého pochádzajú, čiže veľmi častejšie sa rozprávame s tými rodinnými príslušníkmi, s ktorými žije, so školským prostredím. Zaujímajú nás aj vrstovnícke vzťahy a tým pádom aj treba byť aj taký trpezlivejší pri psychodiagnostike detí, lebo tie deti predsa len nevydržia, tak dlho sa treba sústrediť. A u tých dospelákov predpokladám, že vedia tak viacej popísať svoje vnútorné stavy, to, čo prežívajú, vedia tak sa viacej zreflektovať, vieme pri nich použiť aj rôzne dotazníkové metódy, kedy sa vedia oni ako keby rozhodnúť, že čo sa tam deje. Viacej sa zameriavame treba na osobnosť toho človeka, to, ako sa vyvíja v iných kontextoch, treba aj pracovných.
Vieš mi povedať trošku viacej o tom, že čo všetko, aké všetky aspekty je možné vďaka psychodiagnostike lepšie spoznať? Môžu to byť rôzne oblasti, podľa toho, v akej sfére sa pohybujeme, lebo psychodiagnostika sa dá používať v rôznych oblastiach. A to môže byť napríklad oblasť personalistiky, HR, kde vlastne zisťujeme u tých uchádzačov ich rôzne vlastnosti. Môže to byť školské prostredie, môže to byť ako poradenská oblasť a môže to byť oblasť tak ako súdnych znalcov alebo takého forenzného vyšetrovania. Ale u nás v Kalme sa teda venujeme u dospelákov hlavne oblasti klinickej psychológie, kedy nás zaujímajú rôzne symptómy psychických porúch, tomu, čo sa vlastne deje s človekom, aby sme potom ďalej mohli ako spraviť dobrý plán, taký liečebný pre nich na mieru. Je nevyhnutné, aby niekto psychodiagnostiku predpísal, aby dal nejaké zadanie, alebo je to niečo, čo keby, že mám záujem ja proste sa dozvedieť viacej o sebe, tak si vyhľadám klinického psychológa a poprosím ho, že prosím pekne, urobte mi psychodiagnostiku? Je možné aj. Hej? Čiže môže dať zadanie nejaký lekár, či už to môže byť psychiater, alebo to môže byť neurológ, alebo iný lekár s nejakou zákazkou, že čo potrebuje zistiť. Ale takisto si aj človek môže povedať, že mám nejaké podozrenie, že sa o mňa niečo deje, nerozumiem úplne tomu, chcem tomu viacej porozumieť, alebo aj napríklad pred vstupom do psychoterapie sa vie človek ísť oddiagnostikovať, na čo sa vlastne treba zamerať. OK, a je to teda ten proces psychodiagnostiky, že prídem, poprosím, že prosím si jednu psychodiagnostiku a potom už klinický psychológ vie presne, čo má robiť, alebo je to nejakým spôsobom trošku inak, ako si to takto naivne predstavujem? Nedá sa urobiť, že pozrite sa na mňa, povedzte mi, aký som, kto som, že vždy tam potrebujeme mať nejakú formuláciu zákazky alebo nejakú otázku, ktorú by si potreboval zistiť. Aj od toho lekára, že väčšinou je tam aspoň taká oblasť daná, ktorú treba pozrieť napríklad, že pozrite sa na to ako osobnosť, ako má napríklad pamäť, pozornosť. Čiže vždy tam máme nejaký okruh, aby sme sa vedeli, na čo sa máme bližšie pozrieť, aby sme sa nenechali stiahnuť takým tým, že ideme pozrieť všetko a potom ten obraz nie je taký, aký potrebujeme vlastne. Rozprávali sme sa o tom, že psychodiagnostika je ako také laboratórne zisťovanie niektorých detailov o človeku. Vedela by si mi povedať trošku viacej o tom, že aké metódy a aké postupy sa pri psychodiagnostických vyšetreniach používajú? Tých postupov pri psychodiagnostických metódach máme také dva druhy. Jeden je klinický, ktorý nemá presne určené postupy, ako by to malo vyzerať, alebo akým spôsobom sa máme pýtať. A to je práve taký ten rozhovor s klientom. A potom je to, že si všímame, ako sa pri tom správa, také pozorovanie a že sa ho pýtame na jeho životnú históriu. A potom sú testové metódy, ktoré majú presne určený postup tak, ako to má vyzerať, ako sa máme pýtať, ako ich máme vyhodnocovať. A je to preto dôležité, aby naozaj kdokoľvek robí tie testy, aby tie výsledky boli takmer totožné alebo rovnaké. Mohla by si to ešte trošku konkretizovať? K tým testom napríklad ich máme väčšie množstvo tých druhov a môžu to byť testy napríklad také najznámejšie testy intelektu, môžu to byť testy nejakých špeciálnych schopností, napríklad kreativita, môžu to byť potom rôzne ako dotazníky, ktoré používame na hodnotenie osobnosti. Môžu to byť projektívne testy, kedy je vlastne taký menej štrukturovaný ten podnetový materiál. Sú tam rôzne obrázky, alebo také asi najznámejšie Rorschachové škvrny. A pri týchto testoch je ešte dôležité povedať, že ich nemôže robiť ako hocikto, že sú tam ako prísne podmienky toho, kto si ich môže zakúpiť, kto ich môže používať. A sú také ako rôzne kategórie, či ich môže používať len psychológ, alebo to musí byť vyslovene klinický psychológ, alebo je to klinický psychológ, ktorý má ešte aj ďalšie vzdelávanie na ne, čiže má absolvované ďalšie kurzy. Skúsme ísť do takého konkrétnejšieho príkladu, že ako teda tá psychodiagnostika prebieha. Že teda som si psychodiagnostiku objednal, dal som si nejaké zadanie, ja môžem dať príklad, že mám podozrenie, že mám ADHD, lebo som si o tom veľa čítal a javí sa mi, že sa veľa z toho na mňa nejakým spôsobom vzťahuje. Tak s takýmto nejakým zadaním by som prišiel za klinickým psychológom a čo sa teda bude diať? Úplne prvým krokom je taká formulácia nejakých otázok a hypotéz. Že čo vlastne chceme zistiť. A buď to môže byť zadané od lekára, alebo môžeš prísť aj sám, že mám podozrenie na ADHD. Napríklad videl som nejaké videá, alebo moje dieťa má diagnostikované ADHD a začal som si všímať na sebe nejaké symptómy, alebo prináša mi to ťažkosti v pracovnom živote alebo v osobnom. Takže prídeš,
požiadaš o to, že sa chceš diagnostikovať a spoločne ako sformulujeme, aká bude tá otázka. Čiže v tomto prípade by to bolo mám ADHD alebo sú s tým spojené nejaké iné ďalšie ťažkosti. Takým druhým krokom je potom výber nejakých vhodných metód a postupov psychodiagnostických. Z tohto vlastne ako pri výbere tých metód vychádzame z takých ako štandardných diagnostických postupov a z takých ako evidence-based, ktoré sú s takou skupinou odborníkov stanovené a takisto ako vyberáme, čo je pri tom danom človeku potrebné možno dozisťovať. Čiže sú tam nejaké určité ako dané metódy, napríklad v prípade ADHD by to boli pološtrukturované dotazníky, vyslovene zamerané na ADHD, príznaky v detstve, v dospelosti, samozrejme podrobná anamnéza, pozorovanie. Ďalej sú tam ako testy kognitívnych schopností, intelektu. A potom tie ďalšie testy sa vlastne ako keby tam pridávajú podľa toho, čo nám v priebehu toho vyšetrenia príde, že by sme potrebovali dozisťovať. Napríklad, či sú nejaké problémy s úzkosťou, ktorá by mohla vplývať na tú pozornosť, alebo sú tam nejaké ďalšie okolnosti, ktoré by sme potrebovali zistiť. A potom ďalšie fázy? Potom je samotné vyšetrenie, kedy vlastne klient k nám príde. Konkrétne, čo sa týka ADHD, tak u nás to funguje v takých 3 stretnutiach so psychológom a 1 stretnutí so psychiatrom. Tie 3 stretnutia so psychológom trvajú približne po 2 hodiny a opakovane potrebujeme toho klienta vidieť práve kvôli tomu, aby sme ho videli v rôznych jeho životných situáciách alebo kontexte, aby to vyšetrenie nebolo ovplyvnené tým, že sa zle vyspal, má zlý deň alebo má nejaké ťažkosti osobné napríklad. A v tých jednotlivých vyšetreniach, alebo teda v tých jednotlivých dňoch prebiehajú to jednotlivé ako testovanie a zisťovanie vlastne tých symptómov, konkrétne ADHD. A potom, keď to vlastne celé toto prebehne, tak nastáva taká tá posledná fáza, kedy tie jednotlivé výsledky interpretujeme a dávame ich dokopy, píšeme z nich psychodiagnostickú správu. Keď dávame dokopy tie výsledky, je fajn si to možno predstaviť ako také puzzle, že tie jednotlivé testové metódy sú ako také ako dieliky skladačky, ktoré samostatne veľmi nedávajú ten celkový obraz, ale keď sa to celé dá dokopy aj s tým pozorovaním, aj s anamnestickými údajmi a s tým, ako ten človek vlastne funguje, tak sa nám urobí taký ucelenejší obraz. A v tej psychodiagnostickej správe vlastne popisujeme, čo sme zistili, odvolávame sa na tie výsledky z tých jednotlivých testov a výsledkom je vlastne popis tých symptómov, nejaké odporúčania ďalšie. Pri tom psychiatrickom vyšetrení, ktoré nasleduje potom, ide o uzatvorenie diagnózy, lebo klinický psychológ nemôže uzatvárať zdravotníckú diagnózu, takže je v rukách toho lekára, aby v podstate ako vysvetlil aj tomu klientovi, čo mu vlastne vyšlo a aby uzatvoril tú diagnózu, či je to napríklad ADHD, alebo či sa jedná o nejaké iné ťažkosti, kvôli ktorým sa nevie treba ten človek sústrediť alebo má problémy v iných oblastiach života. Uh-huh. A teda tie testy, ktoré sa robia počas tých sedení u psychodiagnostika, tak ich výsledkom je čo, že nejaké konkrétne skóre, alebo sú tam nejaké škály, alebo že akým spôsobom vy vlastne interpretujete to, čo vy vidíte, že akým spôsobom ten klient, ten konkrétny zadávateľ tej požiadavky, ako vám vychádza jeho psychický stav. Tie výsledky interpretujeme vzhľadom k normám, ktoré sú vlastne výskumne zistené na veľkej vzorke klientov a vyjde nám číselný údaj, ale do tých správ dávame pásmo, aby to pre toho človeka nebolo mätúce, že tomu nerozumie a nezačal si to googliť napríklad, tak dávame pásmo, či je to v priemer, podpriemer, nadpriemer. Takisto sa venujeme aj tým silným stránkam, že v čom je dobrý, čo mu ide a v čom naopak by potreboval možno pomôcť alebo nejakým spôsobom to riešiť. Dobre tomu teda rozumiem, že výsledkom psychodiagnostickej činnosti je nejaký názor, ktorý vyplýva z tých testov, ktorými si klient prešiel. A ten názor sám o sebe netvorí diagnózu. On je len teda podkladom a ak tomu teda rozumiem správne, je to ako keď absolvujem rozbor krvi a vidie mi tam nejaký parameter, ktorý môže byť zvýšený, ale až samotný potom lekár musí interpretovať, že či zvýšenie tohto parametru je naozaj dôvodom, prečo mám nejakú diagnózu, alebo to môže byť len nejaký izolovaný jav, ktorý je potrebné interpretovať v kontexte aj s ostatnými skutočnosťami. Je to v tomto podobné ako tieto laboratórne vyšetrenia?
Je to podobné, že aj v tom procese toho psychodiagnostického vyšetrenia dávame na toto pozor a snažíme sa to ako vnímať v tom kontexte. Čiže ak človek vyjde v jednom teste, že má napríklad nejaké ťažkosti s pozornosťou alebo, ja neviem, je depresívnejší, ale klinicky sa to tak nezdá, hej, alebo iné testy o tom nenasvedčujú, tak veľmi opatrne s týmto narábame. Hej. Čiže na základe nejakého jedného testu nie je tomu človeku ako tá diagnóza daná. A takisto ako ten lekár, tým, že má tie podklady, že sú tam popísané tie jednotlivé symptómy a jednotlivé znaky, tak potom to prechádza takým ako keby ešte ďalším zhodnotením z toho medicínskeho hľadiska, že či ten človek naozaj ako spĺňa tú diagnózu alebo nie. A teda záverom tej práce je správa. Ak tomu rozumiem správne, tú správu dostane klient až potom, čo stanoví lekár diagnózu, v prípade, že teda to zadanie musí ísť aj k lekárovi. Môže byť aj situácia, že lekár zadanie nedal, ja som prišiel s nejakým zadaním a ty mi dáš nejakú správu bez toho, aby to muselo ísť k lekárovi na nejaké ďalšie posúdenie. Sú aj takéto situácie? Takéto situácie sa skôr stávajú, keď dá zákazku iný lekár, že treba ten človek má psychiatra niekde inde, nie v našom zariadení a príde len čisto na psychodiagnostiku a vtedy tá správa ide tomu klientovi, ktorý ju dal lekárovi. Hej, ale naozaj, čo sa týka tej diagnózy, tak prechádza to cez toho lekára. OK, čiže to je ten proces u nás. Ako by som ako klient mohol spoznať, že som dostal dobrú správu? Čo sú hlavné parametre takej, že kvalitnej psychodiagnostickej správy? Dobrá správa by mala ako spĺňať všetky také náležitosti, ktoré máme predpísané od osobných údajov, cez rodinnú anamnézu, osobnú anamnézu, zdravotnú, liekovú. Hej, čiže má to svoju štruktúru, ktorú by to malo mať. Takisto je veľmi dôležité, či sa v tej správe odvolávame na tie dané metódy. Hej, že nie je to len niečo, čo si ten psychológ myslí, ale má to podložené aj určitými ako keby dôkazmi alebo tými jednotlivými metódami. A takisto je dôležité, aby tam bol zhrnutý ako taký záver, ktorý odpovedá vlastne na tú zákazku alebo na tú otázku, ktorá bola kladená. A takisto, že či sú tam nejaké ďalšie odporúčania pre toho človeka, ktoré by mal robiť, aby mu mohlo byť lepšie, aby sme mu pomohli. Uh-huh. A ako je to s psychodiagnostikou pre nejaké súdne alebo úradné účely? Môže ju robiť ktokoľvek, alebo akýkoľvek klinický psychológ, alebo je tam potrebný nejaký špeciálny ešte proces na to, aby mohol niekto takéto špeciálne správy vydávať? Sú to ako keby dve rôzne veci. Čo sa týka psychodiagnostických správ pre úradné účely, tak ich môže robiť klinický psychológ, tiež to má svoje špecifika podľa toho, na aké účely sú tie správy vydávané. A čo sa týka správ vyslovene takých tých súdno-znaleckých, tak ten klinický psychológ to musí byť, ktorý má dlhoročnú prax a má ďalšie vzdelávanie, čo sa týka ako súdno-znaleckých posudkov, lebo oni majú takisto svoje nejaké ďalšie špecifika. Janka, čo ťa na psychodiagnostike najviac baví? Mňa na tom najviac baví ten proces celkový. To, ako to nie je za každým to isté. Je to taká pre mňa niekedy detektívna práca, kedy sa snažíme čo najviac zistiť o tom človeku a aj to, ako mu potom vlastne môžeme pomôcť. Hej, že ako vidíme viacej to, čo sa tam vlastne deje. A celkovo aj ten proces je taký dynamický, mení sa, hej, čiže za každým je to aj niečo možno nové pre mňa a veľa sa tam môžem naučiť. Hovorila si, že je dobré pomôcť človeku dosiahnuť čo najlepší výsledok alebo podať čo najlepší výkon. Čo sa deje, keď sa to nedarí? Hej? Keď napríklad ten človek nemá dobrý deň, alebo hovoril si, že aj u detí to môže byť niekedy veľká výzva, tak ako pracujeme v takej situácii, keď nemáme tie možno najoptimálnejšie podmienky na to, aby človek ten najlepší výkon podal? V tom je to veľmi fajn, že sa naozaj vidíme viackrát, takže vieme prispôsobiť ten plán, ktorý bol trebárs na ten deň, že nebudeme robiť nejaké výkonové testy, ale skôr trebárs začneme ako dotazníkovými metódami, aby sa ten človek možno upokojil, alebo zistíme vlastne, že čo sa s ním deje. Častokrát pri tom, že ľudia majú pocit, že nepodávajú dobrý výkon a pritom ako z toho objektívneho hľadiska ten výkon je veľmi dobrý, ale to je tiež pre nás takým veľmi dôležitým znakom toho, ako ten človek trebárs funguje, aká je jeho sebahodnota, či nie je k sebe nadmerne kritický,
lebo sú tako rôzne typy ľudí. Niektorí vedia napríklad, že dobre, tak táto ako matematika mi fakt nejde a sú s tým OK, hej, vedia, že dobre, tak k životu to úplne teraz nepotrebujem, mám kalkulačku, ale sú aj ľudia, ktorí naozaj, ich to vie veľmi zneistiť, keď napríklad niečo nevedia, alebo v tých testoch sa nedá vedieť všetko a dosahovať ako najvyšší výkon vo všetkom. Takže to je pre nás také dôležité to vidieť, ako na to trebárs tí ľudia reagujú a to doplne naozaj taký ten celkový obraz. Janka, čo sú limity psychodiagnostiky? Čo sa ňou zistiť nedá? Psychodiagnostikou nemôžeme suplovať nejaké ako medicínske vyšetrenia, či nejaké zobrazovacie metódy alebo techniky alebo ako iné lekárske parametre. A takisto nemáme kryštálovú guľu a nevieme predpovedať správanie. Čiže bavíme sa o nejakom komplexnom obraze a o nejakej pravdepodobnosti toho, ako človek vlastne funguje, ale nevieme predpovedať, ako sa bude správať. Vie nám ale veľmi pomôcť práve pri takých problémoch, ktoré nevieme zistiť lekárskymi vyšetreniami, a to sú napríklad nejaké vývinové poruchy, ako sú ADHD alebo poruchy autistického spektra, alebo nejaké osobnostné problémy. Hej, tie medicínsky zistiť nevieme. Takisto klinický psychológ pri diagnostike nesupluje lekára v tom, že nepredpisuje lekárske ďalšie vyšetrenia alebo nepredpisuje farmakoterapiu. To je v kompetencii lekára. Janka, ešte sa chcem spýtať jednu vec, že pre koho je psychodiagnostika vhodná ako povolanie? Psychodiagnostika je vlastne ako súčasť povolania psychológa a je veľmi takou dôležitou súčasťou. Na to, aby človek mohol robiť psychodiagnostiku, musí byť zvedavý hlavne a musí vedieť byť aj v tom taký flexibilný a vedieť tak tvorivo možno hľadať nejaké metódy alebo akým spôsobom zistiť danú vec. Lebo každý psychológ môže mať aj svoje preferencie, máme rôzne metódy napríklad na zisťovanie osobnosti alebo nejakých črt a každý ten človek si môže povedať, že s čím má najlepšiu skúsenosť a z aké metódy vie vyťažiť to maximum a to, čo vlastne potrebuje zistiť. Janka, povedz mi trošku viacej o psychodiagnostike v Kalme. Ako to tu funguje a prečo ťa to možno tu baví ešte o trošku viacej? V Kalme fungujeme tak, že vieme si naozaj prispôsobiť tie jednotlivé sedenia alebo trebárs aj počet sedení podľa toho, čo potrebujeme zistiť alebo akú diagnózu potrebujeme vyšetriť. Takisto ma to tak aj veľmi baví a mám takú voľnosť v tom, aké metódy chcem používať, akým spôsobom sa dostanem k tým novším psychodiagnostickým metódam. Čiže nie som tu zviazaná nejakým, že tu mám k dispozícii určitý balík metód a ten musím použiť. A prebieha to u nás v takom ako neformálnejšom prostredí, kedy sa snažíme ten človek, aby nebol z toho vystresovaný, čo sa tu bude diať alebo ako to bude prebiehať, ale aby sa tu cítil dobre. A iné je to u nás aj v tom, že čo sa týka ako organizácie tých jednotlivých stretnutí, tak nám s tým pomáhajú dobré duše, čo nás tak veľmi ako odbremeňuje od toho dohadovania termínov alebo komunikácie s klientom. Takisto aj takéto pripomenutie deň dopredu, že tomu klientovi príde SMS-ka, aby na to nezabudol, aby mu ten termín proste neprepadol. Takisto je také veľmi dôležité, že ten človek má ako na to čas, môže svojím tempom napríklad tie dotazníky vyplňať, môže pri tom aj vypiť kávu alebo čaj, čiže je to naozaj také ako veľmi príjemné. Tak aby som to možno zhrnula, tak nemusíte tu čakať žiadnych lekárov v bielých plášťoch, žiadne ako potenie sa pri dlhých testoch alebo nejaké stresujúce prostredie. Znie to ako veľmi poctivá a veľmi hodnotná práca a som rád, že ju robíš a že pomáhaš v Kalme, aby sme ju robili čo najkvalitnejšie a s čo najlepšími výstupmi pre našich klientov. Ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor. Ďakujem za pozvanie. Ak nechcete premeškať naše ďalšie videá, nezabudnite sa prihlásiť na odber a kliknúť na zvonček. Tešíme sa na vás.